Nech dobre mu to ide. Dobre, no, kopkaj. No poďme, kopkaj nožičkami. Zlato, ty sa tam dobre učíš. No, kopkaj. Si oveľa lepšie ako ja. Kopkaj. Čo robí? Kopkaj, no. Kde je kačička? Chodí, A zavri pusinku. Pusinku zavri. Tak. A kopkaj. A nie. Nie, hoď. No kopkaj. Dobre, no poďme. Poďme, kopkaj nožičkami. Super. No, kde je kačička? Uď. Kde je kačička? Choď kačičku zobrať. No, postav sa. Na nožičky sa postav. Postav sa na nožičky. Nie. No postav sa. Sa nechce postaviť. Tak choď. Otoď a choď za kačičku. Ani postaviť sa už Už ani postaviť sa nechce. Už len kope stále. Á, už som postaviť. Tak, no vidíš. Tuto v strede sa nechceš. Až na tú vodu, čo ide do pusinky, ináč je to dobre. A vypije nám volá do celý bazén. Budeme dopúšťať bazén, keď budeme vždycky... Ty budeš celý plný vodou. Kopkaj. Jo, chytím. Zavri si pusinku. Pusinku zavri.